Čo? Si ready? Hello, ja som lektorka Kika a môjim cieľom je pomôcť ti na tvojej ceste k plynulej angličtine a ukázať ti, že učenie sa jazykov je skrátka lifestyle. Počujeme sa pri novom videu o tom, ako si vybrať lektora alebo lektorku cudzích jazykov. Pozrieme sa na to, aké sú tvoje možnosti výberu a ako to u väčšiny lektorov a lektoriek funguje. Tiež vyjadrím svoj názor na jazykové školy a internetové portály, prípadne facebookové skupiny s lektormi a s lektorkami. Chcem upozorniť na to, že toto sú len moje názory a nemusí sa samozrejme každý s nimi stotožňovať. Nesnažím sa ťa odradiť od spomínaných možností, ako si nájsť lektora, lektorku, len zdieľať s tebou moje skúsenosti a môj pohľad. Predtým ako začnem, nezabudni mi hodiť odber, like, prípadne so mnou do komentáru zazdieľaj tvoje skúsenosti, či už pozitívne alebo negatívne. Ja osobne som prešla cez niekoľko lektoriek, či už cez jazykovku alebo napriamo. Vždy to boli ženy, je mi to tak osobne príjemnejšie. Chodila som na angličtinu a teraz chodím na nemčinu. V podstate nezáleží na tom, aký cudzí jazyk sa učíš. To, o čom budem dnes hovoriť, sa dá aplikovať na každý jazyk. Poslednú lektorku nemčiny, ktorú som si vybrala, bolo na základe jej instagramového profilu, jej príspevkov a podcastu, ktorý tvorí. Predtým, ako som sa s ňou začala učiť, som si vedela, ako tak predstaviť, kto je, čím je sympatická, či si budeme sedieť a či vôbec ponúka to, čo hľadám. Tiež som si pozrela na jej webovej stránke, či mi sedia jej podmienky spolupráce a tiež to, či sú jej služby pre mňa dlhodobo finančne dostupné. Uvedomila som si, že je pre mňa dôležité dôkladne si vybrať osobu, s ktorou budem tráviť každý týždeň minimálne hodinu, budeme v úzkom kontakte a budem s ňou zdieľať kúsok seba. Verím, že aj ty to tak máš. Veď predsa je úplne bežné, že s osobou, ktorá nám sedí, chceme tráviť viacej času a naopak osoba, ktorá nám nesedí, tak sa na tie lekcie netešíme, potom je to pre nás naozaj len povinnosťou. Je to ako s kamoškou alebo kamošom. Na spoločné stretnutia sa tešia obe strany. Momentálne ako študentka nemčiny by som sa už nerozhodla pre jazykovku, najmä nie pre takú, kde nemáš možnosť úvodnej hodiny alebo konzultácie s prideleným lektorom alebo lektorkou. Veľa jazykových škôl takúto možnosť ponúka a tiež na ich webových stránkach nájdeš fotky lektorov a lektoriek spolu s popisom, kto sú, aké sú ich skúsenosti a čomu sa venujú. Toto je absolútny základ. Jazykové školy s anonymnými lektormi bez možnosti vybrať si lektora, prípadne bez možnosti úvodnej konzultácie, kde by sme sa s lektorom oťukali a spoznali, sú pre mňa absolútne nepriateľné. Nebudem platiť za, tak povediac, mačku vo vreci. Čo sa však môže stať neskôr? Dôkladne si lektora a lektorku vyberieš cez ich sociálne siete, naštuduješ si ich webovú stránku, prejdeš úvodnou konzultáciou, začnete spolupracovať a po pár týždňoch, mesiacov zistíš, že ti lektor, lektorka nevyhovuje. Už z akýchkoľvek dôvodov. Z môjho pohľadu je to úplne normálne a určite by som v tejto spolupráci nezostávala len zo slušnosti. Takúto spoluprácu by som ukončila a išla na to odznova. Je to úplne v poriadku, je to úplne normálne a skúsený lektor, lektorka to príjme bez akýchkoľvek výčitiek alebo negatívnej reakcie. Spolupráca by mala byť príjemná naozaj pre obe strany. Je teda naozaj také dôležité byť so svojím lektorom, lektorkou, tak povediac kamoši? Áno, je. Významne to ovplyvňuje chuť do učenia sa cudzieho jazyka. Možno si hovoríš, že si také nič podobne nezažila. To vôbec nevadí, vždy je možnosť zmeny, nemusíš sa aj báť. Nechcem dávať teraz vzťah lektora študent na úroveň kamarátstva, je to trošku komplikovanejšie, ale mala by si sa cítiť rovnako príjemne. V spolupráci by mal byť vzájomný rešpekt, slušnosť a dodržiavanie vopred dohodnutých podmienok spolupráce. A mala by tam byť rozhodne zábava, odľahčené momenty, pochopenia a empatia. OK, poďme trošku späť. Čo je to teda tá úvodná konzultácia? Úvodná konzultácia je také oťukanie si jeden druhého. Niektorí lektori si pripravia ochutnávku ich výučby, to však nie je môj osobný štýl. Pre mňa je dôležité ťa bližšie spoznať. Je to druhá možnosť, ako tieto konzultačky prebiehajú. Budem sa pýtať na to, ako si na tom s angličtinou, kam by si sa chcel dostať, aké sú tvoje návyky, koľko času si vieš vyhradiť na cudzí jazyk, tvoje doterajšie skúsenosti, kde angličtinu používaš a tak podobne. Následne ti budem lepšie vedieť povedať, ako naše hodiny budú prebiehať.
Na prvej oficiálnej lekcii však uvidíš, že o veľa aspektoch našej spolupráce budeš rozhodovať ty. To však je už na inú epizódu. Počas konzultačky sa môžeš spýtať na čokoľvek, čo je pre teba dôležité. Po tejto konzultácii si povieme, či chceme spolupracovať alebo nie. Tiež to, či ti k dosiahnutiu tvojho cieľa viem pomôcť alebo nie, pretože aj to sa môže stať. Kedysi som si myslela, že v jazykovej škole učia len profíci a preto sú jazykové školy alebo minimálne väčšina z nich drahšie. Bohužiaľ, nie vždy tomu tak je. Nie všetky jazykové školy školia svojich lektorov a lektorky na svoj systém. Nie vždy existuje jednotný systém výučby. Nie vždy majú lektori a lektorky prax a tak podobne. Preto to neber ako samozrejmosť, skôr hľadaj dôkazy najmä na sociálnych sieťach alebo sa skrátka priamo spýtaj. To samozrejme platí aj o súkromných lektoroch a lektorkách. Poviem ti jednu celkom logickú vec, ale neviem, či si to všetci uvedomujú, a to je, že ak má lektorka študenta napriamo, nie cez jazykovú školu alebo nejaký internetový portál, ktorý takéto služby ponúka, lektor a lektorka zarobia viac peňazí. Pre veľa lektorov a lektoriek je to veľmi motivujúci faktor za svoju prácu dostať plnú hodnotu bez toho, aby nejaká čiastka išla tretej strane. Existujú však lektori a lektorky, ktorí si nechcú vytvárať vlastné sociálne siete, vlastnú webovú stránku a zháňať si študentov sama. Je to celkom náročný proces a teda radšej sú ochotní zarobiť menej, ale nemusia sa o spomínané veci starať. No a niekto rád pracuje v kolektíve a niekomu nevadí pracovať samému. To už je však na inú tému. Takže toto je niečo, na čo treba tiež myslieť. No a čo tie portály, kde sa lektori, lektorky môžu zaregistrovať a prezentovať sa? Prípadne facebookové skupiny a inzeráty. Začnem vetou, ktorú tam často vídam. Mám 10-ročné skúsenosti s angličtinou, žila som v zahraničí a vyštudovala som to a to. A ponúkam lekcie angličtiny. Veľký dojem to úprimne na mňa nerobí a takéhoto lektora a lektorku by som si asi nevybrala. Chcem počuť viac. Ja som na strednej škole študovala okrem iného ekonomiku a účtovníctvo, ale dobrá účtovnička určite nie som. Na vysokej škole som študovala politológiu a európske štúdia a budem úprimná, ani dobrý politológ nie som. Chápeš, čo tým chcem povedať? Určite mi moje štúdium veľa dalo, ale to nehovorí o tom, aký profesionál som. Väčší dojem na mňa robia konkrétne informácie, napríklad ako prebieha výučba. Samozrejme, ak sú v rámci inzerátu vyššie spomínané informácie uvedené, nie je to zlé, ale ak sú tam iba tie, za mňa nie. Znova sa vraciam k tomu, že rada viem, kto môj potenciálny lektor, lektorka je, ako sa prezentuje, ako vyzerá, čo ponúka, aké sú jej podmienky, cena a podobne. Konkrétne informácie. Či už sa bavíme o lektoroch a lektorkách na voľnej nohe, alebo tých, čo pracujú cez jazykovku, alebo sa prezentujú na rôznych online portáloch, chcem vedieť, kto sú. Kriticky si zhodnotím, či mi ponúkané informácie stačia na to, aby som sa o danej osobe, s ktorou budem úzko spolupracovať, dozvedela dostatočné info a či mi tieto info vyhovujú. Ani jedna možnosť nie je lepšia alebo horšia. Skvelého lektora, lektorku stretneš kdekoľvek a kedykoľvek, no ide o to, čo vlastne od lektora, lektorky potrebuješ a očakávaš. V neposlednom rade aj o to, koľko si ochotná zaplatiť. Avšak vec, že vyššia cena neznamená, že je lepší lektor, lektorka, a to platí aj opačne. Nižšia cena neznamená, že lektor, lektorka je zlý a nevhodný. Tak, troška som ťa zasvetila do lektorského sveta. Verím, že ti tieto informácie pomohli spraviť si svoj obraz o tom, ako to funguje a na čo si možno dávať pozor. Akčná rada na záver: ak so svojím lektorom, lektorkou nevajbuješ, spoluprácu ukonči. Tak, to už bude na dnes odo mňa všetko. Vidíme sa, počujeme sa pri ďalšom videu. Čau, čau.